Tá cenzúra tu samozrejme bola a je. Dokonca teraz YouTube schválil to, že nesmieš napísať žiadny negatívny účinok očkovania napríklad. Lebo ty, keď dáš nejaký nežiaduci nejaký vedľajší účinok, tak v momente ti zmažú celý účet. A to už je vlastne v nových pravidlách YouTubeových. No a bude to samozrejme pokračovať, pretože momentálne sú tu najväčšie snahy Svetovej zdravotníckej organizácie, aby mala svoje slovo nadradené nad všetkými vládami. To znamená, že samozrejme je tam dodatok pre budúce pandémie. Čiže samozrejme sa počíta s niečím, že niečo príde a už sú z Ameriky také nejaké prvé tie avíza, že už je nejaké zas vírus, jeden vírus tam, potom zanikne, potom zase nejaký nový. Ja si myslím, že ono ešte niečo sa chystá. Hlavne som znepokojená s tým VHO, lebo tá organizácia je naozaj veľmi silná a veľmi zdatne si plní svoje plány, ktoré podľa všetkého aj súvisia samozrejme s tou kontrolou občanov. Takže ja si myslím, že niečo naozaj ešte príde. Toto nie je koniec.